Vítajte. Dnes si prejdeme aktivitou, ako približiť deťom umelú inteligenciu a nestrácať pritom nádej. Túto prezentáciu mi pomohla takisto spraviť umelá inteligencia a niektoré veci sa mi páčili natoľko, že som ich nechal aj v dizajne tejto prezentácie. Tuto napríklad vidíte, ako si umelá inteligencia predstavuje prezentáciu o vysvetľovaní umelej inteligencie. Najdôležitejšou otázkou, ktorú si pri tejto téme kladieme, je, ako vypestujeme zručnosti pre život v exponenciálnom svete. Čo je taký exponenciálny svet, do ktorého práve vstupujeme? Je to svet, v ktorom sa spoločnosť mení dokonca rastúcim tempom a je to vďaka vplyvu a efektu digitálnych nástrojov, akými sú aj nástroje umelej inteligencie. Máme trochu nárok možno rozprávať sa o tom, alebo možno to pomôže aj mať menej obav z tejto témy, pretože už v 18. storočí alebo na prelome 18. a 19. storočia práve z našich končín pochádza pojem, ktorý je známy vo svete umelej inteligencie, mechanický Turek. Bol to automat, ktorý skonštruoval bratislavský rodák Johann Wolfgang von Kempelen. A v tomto prípade to bola skôr ilúzia, kde s magnetmi a sviečkami skrytý živý šachista, ktorý animoval mechanického Turka, ktorý hral šach a porazil aj vtedajších panovníkov Európy ako pruského kráľa Friedricha II. Alebo Napoleona. Tento príbeh nám vlastne dáva možnosť vysvetliť, že s touto témou žijeme už niekoľko storočí a že nie je to len vec, ktorá sa deje v Silicon Valley alebo v rôznych startupových mestách po celom svete, Číne, v Británii alebo v Spojených štátoch, ale čo je zaujímavé neskôr, že umelé inteligencie sa venujú aj firmy a výskumníci u nás a to dokonca už niekoľko storočí. Najlepší spôsob okrem takéhoto historického okienka je deťom priblížiť aplikácie a situácie alebo nástroje, ktoré už bežne používajú. Môžeme si spraviť takú rozcvičku. Poznáte Spotify. Otázka je vždy, že či daná vec používa umelú inteligenciu alebo nie. V tomto prípade Spotify používa strojové učenie na to, aby svojim používateľom napríklad každý týždeň namixovalo nový playlist, ktorý napríklad v mojom prípade, v ktorom robí Spotify celkom dobrú prácu. A túto službu vlastne ponúka na základe toho, že má informácie o miliónoch prehratí jednotlivých používateľov, tak túto službu potom vie poskytovať aj svojim miliónom používateľov. A teda každý, kto má Spotify, tak na základe toho, aké informácie do algoritmu vložil, tak môže dostávať takýto svoj týždenný mix novej hudby alebo takej, ktorú si myslí, že Spotify že sa mu bude páčiť. Toto je stroj na kávu a tento stroj nepoužíva, napriek tomu, že niektoré vyzerajú pomerne sofistikovane, tak ten nepoužíva umelú inteligenciu. Toto je robotický vysávač a áno, tu je zaujímavá aplikácia, ktorú voláme počítačové videnie, na základe ktorej sa vlastne ten mikropočítač rozhoduje, ktorým smerom ísť, ako efektívne
povysávať nejakú plochu, alebo ktorým veciam sa vyhnúť schodom, alebo no, veciam, ktoré nechajú domáci miláčikovia. Netflix. Tu je zaujímavé, že okrem takého odporúčacieho algoritmu, ako v prípade Spotify, tak už na Netflixe si môžete pozrieť krátky film, ktorému napísala scenár umelá inteligencia, zahrali ho potom živí herci. Mikrovlnka s tlačítkom automatické správ Magic, a tak tu opäť to pravdepodobne nie je umelá inteligencia. Toto je domáci asistent od Amazonu a tu je zaujímavé, že tu vlastne používa prevod z reči na text a na základe toho textu sa aplikácia snaží uhádnuť, aký máte úmysel, takže keď jej dáte nejaký príkaz, tak ho vykoná na základe prepojenia s ďalšími domácimi spotrebičmi. Takže tu by som povedal áno. Toto sú smart hodinky a najzaujímavejšia ich aplikácia je práve vo vzťahu k zdravotným aplikáciám na základe vašich údajov, ako sú údaje o aktivite alebo údaje o srdečnom tepe. Máme napríklad v Bratislave startup, ktorý sa zaoberá práve tým, že z vašich údajov vedia získať alebo vám odporúčiť medicínske odporúčania, čo sa týka srdečného rytmu a tepu, čo by ste mali robiť, čoho by ste sa mali vyvarovať. Tu už akoby sme aj na tej hrane toho, že už začínate intuitívne vnímať hrozbu, a keď sa to týka zdravia, hrozbu omylu, ktorý môže nastať, alebo úniku osobných údajov. Tesla, alebo v tomto prípade akoby kategória šoferujúcich sa aut, tak to je podobný prípad ako pri tom vysávači. Vieme, že je dobrý dôvod, prečo ešte nie sú úplne nasadené do premávky, pretože napriek všetkému pokroku sa stále stane a do médií sa dostane správa, že samošoferujúce sa auto zle interpretovalo nejakú situáciu a vyparatilo nejakú vec alebo nebodaj niekoho zranilo. Na druhú stranu inžinieri sú pomerne presvedčení v tom, že v spoločnosti, kde by boli len samošoferujúce sa auta, tak by sa podarilo eliminovať tie ľudské správania, ktoré sú nebezpečné, napríklad pitie za volantom alebo podobné, ktoré by drasticky zvýšili bezpečnosť na cestách. Posledný obrázok. Tento bicykel má špeciálne zariadenie, to je tzv. Kodanské koleso, ktoré z každého bicykla vie vyrobiť elektrický bicykel, ale znovu takéto zariadenie nevyužíva umelú inteligenciu. Takže v zhrnutí áno, nie, áno, áno, nie, áno, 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 nie. Tu vlastne už vidíte aj inými slovami, že tie algoritmy a aplikácie umelej inteligencie sú už v súčasnosti okolo nás a aj preto je vlastne veľmi aktuálne, aby sme informácie o nich zaradili do toho bežného vyučovania, aby ste aj vy vedeli vysvetliť, čo je a čo nie je umelá inteligencia a ako to funguje. Otázka teda znie, že keď hovorím o umelej inteligencii, o čom vlastne hovorím, lebo fakt je, že umelá inteligencia, keď ju takto používame, je viac marketingový nástroj než presný pojem. A bavili sme sa o tom, že aplikácie používajú strojové učenie, to znamená automatizované spracovanie veľkých objemov dát v miliónoch až miliardách a väčších rádoch jednotiek, kde hľadajú vzorce, čo sa opakuje, alebo klastre, ako v prípade odporúčacích algoritmov, kde
kde ten, tá aplikácia hľadá, že v ktorom klastri všetkých poslucháčov hudby sa nachádzam a aké veci sa mi teda môžu viac páčiť, ktoré sú mi bližšie ako súčasti nejakého klastru. Podobne aplikácie počítačového videnia sa v obraze usilujú nájsť vzorce a veci, ktoré poznajú na základe črt. Potom v poslednej dobe veľmi populárne generatívne modely, ktoré umožňujú vygenerovať text alebo obrázky, alebo tak, ako sme videli, virtuálni asistenti, či už na telefóne, v hodinkách, alebo ako domáce zariadenie. Toto sú všetko aplikácie umelej inteligencie, ktoré existujú okolo nás a takéto pojmy sa zhruba používajú, keď sa budeme pozerať bližšie na to, akým spôsobom tieto veci fungujú, aké prínosy a ohrozenia pre nás prinášajú. Tu som nechal nadpis z toho, ako mi pomohla vygenerovať túto prezentáciu umelá inteligencia, pretože sa mi páčilo, že v niektorých veciach akoby predpokladala správne o tom, čo budem chcieť hovoriť. Každopádne, keď chceme rozdeliť na drobné tú tému, tak ako sme sa bavili doteraz, tak v princípe sa budeme baviť o tom, ako deťom vysvetliť, ako im zviditeľniť to, čo je neviditeľné. Všetky tieto veci, o ktorých sme sa bavili, prebiehajú na základe neviditeľných algoritmov a aby sme vedeli, aby nám tieto algoritmy neovplyvňovali život viac, než potrebujeme, alebo to po nich chceme, tak ich potrebujeme zviditeľniť v podobe procesov alebo vysvetlení. Prinášajú aj hrozby, preto sa pri vzdelávaní o umelej inteligencii vždy budeme sústreďovať, alebo pri akýkoľvek digitálnych technológiách budeme sústreďovať aj ako čeliť hrozbám. A v neposlednom rade sa bavíme aj o prístupnosti. To znamená, že osobitne v tejto oblasti vznikajú nové nástroje a každý deň sa aktualizujú. Tá otázka potom znie, ako sprístupňovať nové a ktoré nástroje spomedzi tých nových. Čo je zaujímavé, že túto otázku si nebudeme klásť len ako vo vzťahu k deťom, ako učitelia k deťom, ale aj ako profesionáli, že aj pre nás je dôležité rozumieť tomu, čo robí tá aplikácia na pozadí. Pre nás bude dôležité, ako vlastne odolávať hrozbám, ktoré v prípade profesionálneho použitia môžu byť iné, ale sú veľmi podobné. Napríklad pri sociálnych médiách hrozia rovnaké hrozby tak deťom, ako aj dospelým profesionálom. A pre nás je aktuálna tá otázka, ako sa učiť nové funkcie existujúcich nástrojov, ktoré používame, ktoré zrazu dostávajú tých asistentov umelej inteligencie, ako v tomto prípade tento software na vytváranie prezentácií, ale aj ďalšie. V balíku Microsoft Office už majú asistentov umelej inteligencie. V neposlednom rade, čo je ale však dôležité, je, že všetky tieto veci majú spoločenský dopad a teda aj tieto otázky si musíme klásť ako občania. V prípade aplikácií umelej inteligencie pri policajnej práci alebo na letiskách alebo v rôznych ďalších oblastiach nasadenia je dôležité, aby sme predchádzali ohrozeniam, ako sú diskriminácia alebo skreslenie a zároveň, aby sme mysleli na to, aby tie benefity nových technológií boli naozaj dostupné všetkým. Jeden príklad za všetky. Viete, že v generatívnych nástrojoch sa používa textový vstup, to znamená, že musíte zadať v nejakom jazyku
to zadanie, ktoré stroj vyhodnotí a vygeneruje vám obrázok alebo text. Ale v prípade jazykov, ktoré nie sú medzi rozpoznávanými jazykmi, v našom kontexte napríklad rómsky jazyk, tak dochádza vlastne k systematickej bariére, kedy nemôžete používať plnohodnotne ten daný nástroj. Ono už to cítiť pri tej slovenčine oproti napríklad angličtine, ale to si ukážeme neskôr. Ako si umelá inteligencia predstavuje teda, že aké by malo vyzerať kurikulum pre vzdelávanie detí o umelej inteligencii? Tieto slajdy som tu nechal presne kvôli tomu, že opäť ma prekvapilo, ako dobre trafila to, čo by mohlo znieť ako rozumné riešenie. Učme deti interaktívnymi hrami a rozprávaním príbehov, podporujme ich pri kladení otázok a najmä vytvárajme im bezpečné prostredie na to, aby používali rôzne veci same pre seba a učili sa na spätnej väzbe. Umelá inteligencia si to samozrejme predstavila ako aplikáciu a tu vlastne už akoby sa dostávame k tomu, že dochádza k skresleniu. Na základe toho, čo pozná, tak také riešenie by chcela ponúknuť. Pravdou je, že takýchto aplikácií naozaj už pár vzniká, takže v tomto prípade nie je ani ďaleko od pravdy, že človek, ktorý by chcel efektívne vysvetľovať umelú inteligenciu, tak môže siahnuť po takejto forme a rozšíriť vzdelávaciu aplikáciu, ktorú si môžu stiahnuť tisícky až milióny detí, ktoré sa na základe toho naučia nejaké základné penzum vedomostí o umelej inteligencii. My sa však na to pozrieme formou vzdelávacích cieľov. Čo sa týka postojov a vedomostí, chceme zmeniť postoje na to, aby sme odbúrali bariéry a obavy. To znamená, aby deti alebo poťažmo aj dospelí aby sa nebáli tejto technológie a mali bezpečný priestor na to si ju skúšať. Na to, aby to nebola pre nich čistá mágia, tak potrebujú chápať ten centrálny pojem strojového učenia, ktorý je základom všetkých aplikácií umelej inteligencie. Ďalej, na úrovni zručností potrebujeme vedieť rizika a obmedzenia tých technológií, aby sme ich vedeli potom efektívne používať pre osobnú produktivitu. V neposlednom rade na úrovni akoby spoločenských dopadov a ďalších vedomostí a zručností je tu tá nadstavba, ktorá vyplýva z toho, akým spôsobom sú aplikácie vyvíjané a akým spôsobom sú používané v celej spoločnosti. Čiže tu potrebujeme akoby chápať a rozvíjať občianske postoje, ktoré pomôžu do budúcnosti čeliť neetickým praktikám, ktoré niektoré aplikácie môžu využívať. Tu sa to týka napríklad sociálnych médií, ktoré v súčasnosti čelia pokusu o lepšie zregulovanie, aby sa predchádzalo ich negatívnym efektom napríklad na demokraciu, alebo na úrovni Európskej únie teraz v júli 2023 sa rozprávame o celoeurópskej regulácii pre tzv. lepšiu umelú inteligenciu, ktorá by nepoužívala neetické postupy. Ktoré to sú, o tom si povieme neskôr v časti ohrozenia. Najdôležitejšou otázkou teda je vysvetliť podstatu strojového učenia, potom efektívne sa učiť
používate nástroje pre produktivitu, ale aj pre personalizáciu, a lebo tieto nástroje vlastne prinášajú veľký potenciál toho, aby vyhovovali našim jednotlivým danostiam a talentom. Naďalej používať, rozvíjať zručnosti proti neetickým postupom, ale predovšetkým digitálne technológie ako celé a v tomto prípade aj napríklad generatívne nástroje akoby vracajú do hry stále tú otázku, nastavujú zrkadlo tomu učiacemu sa procesu a odkrývajú, čo je skutočne dôležité vo vzťahu učiteľ-žiak, ktorý Ken Robinson zdôrazňuje ako tú najdôležitejšiu vec, ktorá vo vzdelávaní prebieha, že učitelia nie sú len ľudia, ktorí prednášajú nejaké kurikulum alebo dávajú deťom testy, ale sú to predovšetkým osoby, ktoré s nimi majú vzťah, ktoré im sú mentormi alebo ktoré ich inšpirujú potom na celý život. Preto prvou a najdôležitejšou otázkou a aktivitou, ktorú môžeme s deťmi spraviť, je vysvetliť im, ako sa učia stroje. Tu je krátka aktivita, ktorá nielen deťom, ale možno aj vám vysvetlí, ako funguje napríklad to počítačové videnie. Čiže otázka pri tomto obrázku je, čo je na obrázku? Je to pes. Čo je na tomto obrázku? Je to pes? Nie, je to mačka. A teraz vlastne už môžeme začať s otázkami. Ako vieme, že to nie je pes, ale mačka? A môžeme sa vlastne pri odpovediach vypočuť si rôzne veci. Majú fúziky, majú iné očká, majú iné ušká, majú iný tvar tela. Všetky tieto veci môžete potom deťom vysvetliť, sú tzv. Črty, features po anglicky. A keď je dostatočný počet features pre daný model, ktorý vyhodnocuje čo vlastne vidíme na tom obrázku, tak vie už na základe veľkého množstva takýchto výskytov povedať s určitou pravdepodobnosťou, že v tomto prípade ide asi o mačku. Čo je toto? Je to viac pes alebo mačka? Na obrázku je samozrejme vlk a väčšinu odpovedí budete počuť, že je to pes. A znovu tá podobnosť nasvedčuje tejto klasifikácii a zároveň ale už vidíme, že vlastne algoritmus sa učí klasifikovať ďalšie veci na základe kontextu, na základe veľkosti, na základe črt okolo kožuchu a tak ďalej. Toto je mačka, to je rys v tomto prípade z mačkovitých a znovu vidíme, že nie je to isté, ako to bolo predtým, ale je to podobné. Tu vieme vysvetliť, že znovu na základe veľkého množstva, tisícov až miliónov takýchto výskytov vedia stroje klasifikovať a naučiť sa, že toto je viac podobné mačke ako psovi. Teraz čo je toto? Na obrázku je šakal a deti väčšinou zaváhajú, až kým niektoré z nich nepríde na správnu odpoveď. A šakal, pozrel som v encyklopédii, je znovu bližšie v čeledi psovitých, ale na základe tejto reakcie vieme povedať, že tie stroje sa vždy, podobne ako ľudia, keď stretnú niečo nové, orientujú na základe tých podobností, aby to zaradili do tej správnej kategórie. A tu je, na tomto obrázku je pes alebo mačka?
A keď robíte túto aktivitu s deťmi, tak kričia, že ani jedno, ani druhé a majú pravdu, na obrázku je ľudská rodinka, ale čo je v tomto momente dôležité je pochváliť ich, lebo len na základe 6 obrázkov sme ako ľudia vedeli pomenovať, čo je pes, čo je mačka a čo nie je pes alebo mačka, kým stroj by vlastne na to potreboval tisíce až milióny obrázkov, aby si z nich vyextrahoval tie črty a prebehol to svojou analýzou. Takže takýmto spôsobom sa učia stroje a ten je iný, než ako sa učíme my ľudia. Takto veľmi jednoducho na tejto úrovni vieme vysvetliť, ako sa učia stroje a tento popis je pomerne pravdivý. Samozrejme, keď neskôr na vyšších úrovniach by sme mali ísť do detailov, tak tam pôjde strašne veľa matematiky, ale to je téma na inú prezentáciu. Potom existujú takéto testy, s ktorými trápime algoritmy, aby sa naučili rozlišovať medzi metúcimi obrázkami. Tuto napríklad je až zvláštna podobnosť, ktorú majú medzi sebou čivavy a čučoriedkové mafiny. Takže tento obrázok je z reálneho inžinierského depozitára obrázkov, na základe ktorých sa inžinieri umelej inteligencie učia trénovať svoje modely, že či správne vidia a rozlišujú to, čo majú. Prejdime teda na ďalšiu časť a to je využitie umelej inteligencie pre svoju produktivitu alebo svoje učenie sa. V tomto prípade použijeme tie najpopulárnejšie nástroje, ktoré teraz sú a o ktorých ste pravdepodobne počuli alebo ste ich už skúšali. Sú tu 4 nástroje a prvý to je logo OpenAI. To je vývojár, ktorý vyvinul nielen teraz ChatGPT, ktorý ovládol predstavivosť celého sveta, ale aj tohto robotka, to je vlastne obrazový generátor DALL-E, ktorý si vyskúšame. Ďalší nástroj, na ktorom si ukážeme jeho využitie, ale aj rozdiel oproti ChatGPT je Perplexity AI. A táto lodička je vývojár Midjourney, čo je druhý najpopulárnejší alebo najpopulárnejší generátor obrázkov, o ktorom ste pravdepodobne počuli. Takže keď si otvorím ChatGPT, tak vidíte, takto to vyzerá, je to veľmi minimalistické a ja hneď dám nejaké zadanie, napíš diktát na štýl Daniela Helliera. Takže vidíte, v priebehu sekúnd vám nielen spravil diktát, algoritmus, ale aj úvod a veľmi motivačný záver. V tomto prípade si všimnite, že dal som inštrukciu v slovenčine a dostal som výstup v slovenčine. Neviem, či by boli naši žiaci úplne šťastní z takéhoto diktátu, ale poďme vyskúšať, že ako sa popasuje. Teraz napíš diktát na štýl ako Pavol Orsák
Hviezdoslav. A znovu vidíte vášnivý úvod, vášnivý text a nekonečný údiv, že algoritmus pozná aj Daniela Hevieria, aj Hviezdoslava a vie a vidieť, všímate si tam, že uhádol aj zhruba ten posun, ktorý v štýloch jednotlivých autorov je. To, čo som vám chcel ukázať, je aj to, že nemusíte, takto používajú ChatGPT, samozrejme aj študenti, keď chcú generovať eseje namiesto vlastnej tvorby, ale v tomto prípade vám vie ušetriť prácu aj ako učiteľom. A v princípe na internete teraz sú najpopulárnejšie návody, ako použiť tento nástroj ako v marketingovej branži alebo si nechávajú vysvetliť vysokoškoláci nejaké štatistické pojmy, odborné pojmy. ChatGPT v tejto verzii je natrénovaný na 170, používa 170 miliárd parametrov, čiže ide o extrém tzv. Veľký jazykový model a je natrénovaný na encyklopédiách a na voľnom internetovom obsahu, čo samozrejme vo svojom jadre obnáša aj práve to riziko toho, že na základe toho, čím nakrmili v úvodzovkách tento algoritmus, tak také výsledky viete dostať, že matematici o tomto nástroji hovoria ako tzv. Papagájovi, ktorý vlastne to, čo dostal, tak vám opakuje, len toho, čo dostal, je nesmierne množstvo, tak vie a pôsobí to vždycky, keď to počujeme alebo vidíme na obrazovke ako nová inovatívna myšlienka, tak vždy musíme mať na mysli to, že ide o generovaný text na základe vstupov, na ktorých trénovali inžinieri tento model. Tak toto bolo ChatGPT a všimnite si teraz, keď otvorím Perplexity, tak je to podobný interfejs, ale to zadanie je trochu iné. Spýtame sa ho otázku, s akými panovníkmi sa mohol stretnúť vo svojom živote mechanický Turek. Vyskúšame, že či vie povedať na túto otázku po slovensky. A vidíte, že tento nástroj už vyžaduje, aby sme sa ho spýtali tú otázku po anglicky. A fakt je, že pochopil ten kontext a ponúkol mi túto alternatívu, že kto boli povšimnutia hodní ľudia, ktorí hrali šach s mechanickým Turkom, tak ja na to kliknem. A tuto vidíte, že nám znovu vygeneruje nejakú odpoveď, ale rozdiel oproti ChatGPT je, že tento nástroj poskytuje aj zdroje. Čiže môžete si rozkliknúť zdroje, z ktorých čerpá. A toto je krok k takzvanému vysvetliteľnému AI, vysvetliteľnej umelej inteligencii, čo je vlastne ten etický spôsob, jeden z etických spôsobov, ako vyvíjať aplikácie s umelou inteligenciou. A
A je to veľmi užitočné práve na to, aby ste mali vždy, že na základe čoho ste dostali túto odpoveď. Takže tu vidíte, že mechanický túrek vo svojom čase, čiže na sklonku 18. a 19. storočia, hral proti ľuďom, ako boli Charles Babbage, Napoleon Bonaparte alebo Benjamin Franklin, ďalší vynálezca. A dokonca Edgar Allan Poe napísal pamflet, že mechanický túrek je podvod, a to som napríklad ani ja nevedel. Tak tuto vidíte ďalšie možnosti, ktoré vám ponúka, ale tie nebudeme teraz skúmať. A na základe tohto vidíte, že že to pole aplikácií sa líši podľa použitia a v princípe potrebou dnešnej doby bude poznať nástroje, tie najlepšie nástroje na každú potrebu, ktorú budete mať. Poďme na Midjourney. Midjourney funguje ako takým iným spôsobom, než sme si ukázali. Midjourney funguje prostredníctvom serveru Discord. Ak ho nepoznáte, tak Discord je populárna sieť medzi deťmi, najmä medzi hráčmi videohier, ale v tomto prípade je to aj kvôli tomu, že je to komfortný spôsob, ako volať to rozhranie Midjourney. Je to malý startup, kde je 10 inžinierov, ale napriek tomu má teraz milióny používateľov, pretože a to, čo som vám ukázal, je teraz vlastne akoby nástenka aktuálnych obrázkov, ktoré si ľudia nechávajú generovať. Tuto vidíte, že toto je pred 16 hodinami a niekto spravil takýto obrázok, pred 20 hodinami takýto a tak ďalej. A funguje to tak, že na Discorde, keď máte členstvo platené, teraz už nejaký ten týždeň s tým, aký bol záujem, tak museli vývojári zaviesť všetky balíky platené, pretože to, čo sa reálne kupuje v rámci toho členstva, je akoby čas na zdieľaných grafických kartách, ale tie technické detaily nebudem vysvetľovať. To, čo je zaujímavé, je, že takéto veci vlastne viete vygenerovať a tu aj vidíte vždy, aké kľúčové slova použili tí ľudia, keď generovali tento obrázok. Mačky na štýl Georgie O'Keeffeovej a tak ďalej. Tu je, že Donald Duck v štýle Pabla Picassa a tak ďalej. Tento obrázok som napríklad nevidel. Úplne klasický šteniatka Corgiho na štýl Henryho Matissa v tabulke. Takže vidíte, že tu tej kreativite v podobe týchto zadaní, takzvaných promptov, sa obmedzenia nekladú. A v prípade, že by ste o to mali záujem, tak najmenšie členstvo myslím, že stojí $8 mesačne a umožňuje vám to vygenerovať niekoľko desiatok obrázkov, vyskúšať si to sami pre seba a určite si viete predstaviť použitie, ktoré viete alebo v triede, alebo vo vašom osobnom živote využiť pre tieto obrázky. A každopádne tým, ako sa zmenil ten spôsob práce s Midjourney, že teda sa to zadáva cez Discord, tak toto vám konkrétne neukážem, ale od OpenAI máme tento nástroj, ktorý sa volá, že DALL-E, slovná hračka na Wall-E a Salvadora Daliho, ktorý funguje podobne ako pri ChatGPT alebo pri ďalších generatívnych nástrojoch. Tuto máme okienko, môžeme sa nechať prekvapiť alebo môžeme zadať, že čo chceme vidieť. Môžeme teraz práve vyskúšať to, že ako sa bude líšiť a že či pozná napríklad slovenských autorov. Je najznámejším
slovenským maliarom je asi Martin Benka, tak skúsme váza so slnečnicami na štýl Martina Benku. Počkáme chvíľu. V tomto momente vlastne toto zadanie prebehlo cez servere a no, máme tu čosi rustikálne, ale môžeme sa všetci zhodnúť, že to asi tuto vidíte, že funguje na základe kreditov tento systém, takže znovu môžete si, máte nejaké kredity zadarmo ako bežný používateľ, pretože pre OpenAI je zaujímavé ponúkať túto službu širokej verejnosti nielen kvôli tomu, že veľká časť ľudí sa vďaka tomu presvedčí, aby platili to predplatné, ale aj pretože sa učí firma, akým spôsobom vlastne zadávajú ľudia tie zadania, podľa toho vlastne ladia to, akým spôsobom funguje tento model. A každopádne tuto, keď sa vrátime k Martinovi Benkovi, tak sa všetci zhodneme, že pravdepodobne to nie je úplne ten štýl. Skúsme Albína Brunovského, ktorý má veľmi osobitý rukopis. Akým spôsobom sa to bude líšiť? No, je tam nejaký posun, ale fakt je, že toto tiež nie je Albín Brunovský. A poďme do tretice. Skúsme len tuto k susedom nás zaskočíme a dáme sem, že v štýle Alfonza Muchu. Potom si to môžete vyskúšať na veciach, ktoré vás samých zaujímajú. A tu už vidíte, že nie je to úplne to, čo mi to vygenerovalo naposledy, ale je tam akoby zmena a je tam viac posun k tomu, k tej secesnej štilizácii. Takže na tomto príklade som vám chcel ukázať to, že kam sa akoby dostávame a že ako veľmi sú dôležité vlastne tie možnosti, ako natrénovať, z akých tréningových údajov naozaj vychádza ten model a že tie menšie kultúry naozaj budú mať problém. Keď dáme známeho západného autora, napríklad Andyho Warhola, tak ten rozdiel bude rukolapný. No, dá sa o tom polemizovať. Každopádne, toto sú teda výber nástrojov, ktoré môžete používať už vy teraz, ktoré sa hodia pre ten kontext vyučovania, ale fakt je, že od decembra, toto je snímka z marca a tá mapa sa odvtedy tak rozrastla, že jej júlová verzia už nie je čitateľná na tomto rozlíšení. Toto je všetko zoznam firiem, ktoré získali aspoň 5 miliónovú investíciu na to, aby vymysleli aplikáciu umelej inteligencie v nejakej oblasti. Čiže tuto vidíme nástroje, ktoré už možno používate. Grammarly je tu, ktoré používa textové nástroje na to, aby dávalo odporúčania, čo sa týka správnej gramatiky a štýlu. Sú tu nástroje ako Beautiful AI, ktoré robia prezentácie, alebo DeepL, ktorý robí preklady. A keby sme hlbšie hľadali, tak nájdeme aj tie nástroje, ktoré sme si ukazovali. Tuto napríklad medzi programátorskými nástrojmi je Replit, ktorý umožňuje vyučovanie programovania. Alebo tu je Perplexity, ktoré sme si ukazovali. Vidíte, že medzi menšími startupmi, takže ešte majú kam ísť a tak ďalej.
Podstatou je, že takýchto firiem je naozaj a týchto nástrojov je naozaj veľa, takže podľa toho, čo budete potrebovať, budete mať k dispozícii špeciálny nástroj, ktorý využíva umelú inteligenciu za tým najlepším účelom. To je jeden aspekt toho. Ďalší aspekt je, že spomedzi všetkých týchto firiem, ktorých je tu už vyše 100, len jeden alebo dva sa venujú napríklad bezpečnosti umelej inteligencie a to je obrovský nepomer a dúfam, že budeme v budúcnosti počuť viac práve o tom, aké výsledky majú tieto firmy, ktoré sa venujú bezpečnému používaniu umelej inteligencie a ako to ovplyvňuje vlastne, ako to bude ovplyvňovať nás ako používateľov, ale aj to legislatívne prostredie, v ktorom sa budú hýbať všetci títo hráči, ktorí vyvíjajú nástroje umelej inteligencie. Lebo teraz sa dostávame k tejto časti druhej, že nástroje umelej inteligencie majú so sebou osobitný súbor hrozieb a víziev, ktoré musíme mať na pamäti, keď ich používame. Prvá vec, samozrejme, aj deťom môžeme vysvetliť, že čo sa stane, keď sa umelá inteligencia zle rozhodne a pomýli si čivavu s čučoriedkovým mafinom. Môže sa stať, že napríklad niekto omylom zje čivavu a bude to bolieť čivavu. Alebo že naopak, že namiesto toho, aby sme v pekárni dostali muffin, ktorý sme si objednali, tak nám robotický čašník donesie malú čivavu alebo podobne. Môžeme samozrejme mať vážnejšie problémy a to je práve, ktoré súvisia s tréningovými dátami, o ktorých sme sa bavili, že keď sa bavíme o tom, odkiaľ sú tie dáta, ktoré sa používajú pre trénovanie veľkých modelov, ako bolo ChatGPT, pochádzajú predovšetkým z krajín globálneho severu, zo Spojených štátov, z Nemecka, vidíte, z Veľkej Británie a menšie národy, ako je náš, sú zastúpené v menšej miere, ale národy, ako sú štáty Afriky alebo Južnej Ameriky, sú úplne nezastúpené. Takže toto je jedna z vecí, ktorú budeme vidieť, že sa budú inžinieri snažiť opravovať v nástrojoch umelej inteligencie, pretože stále platí, že tie stroje vedia dávať len to, čo sa naučili. Ďalšími hrozbami, ktoré súvisia, ale ktoré si nebudeme asi na tejto úrovni ešte vysvetľovať, ktoré súvisia s umelou inteligenciou, sú práve tie hrozby, ktoré súvisia so zlým využívaním umelej inteligencie, so zlými rozhodnutiami, ktoré robí umelá inteligencia, alebo napríklad s algoritmami sociálnych médií, čo by mohlo byť zaujímavé vlastne v prípade TikToku, ktorý je populárny medzi deťmi, ktorý je vyslovene optimalizovaný na to, aby dieťa pri ňom ostalo čo najdlhšie a vytváralo nekonečnú dopamínovú slučku, pretože algoritmus je natrénovaný nie na blaho toho dieťaťa, ale na to, že čo je najvirálnejšie, aby používateľia ostali pri ňom čo najdlhšie a aby sa k nemu čo najčastejšie vracali pre svoju dopamínovú dávku. Takže keď si prejdeme, čo sme si prešli, vysvetlili sme si, ako funguje strojové učenie, ukázali sme, ako môžeme používať tieto nástroje pre produktivitu a personalizáciu. Znovu TikTok je príklad toho, že teoreticky viete si ho personalizovať tak, aby vám ukazoval len tie veci, o ktoré máte záujem. Ukázali sme si tie riziká, ktorým čelíme na celospoločenskej úrovni, ale to, čo je vlastne najdôležitejšie, všetky tieto veci si vysvetľujeme, aby sme vedeli mať ten nenahraditeľný osobný vzťah medzi učiteľom a žiakom. Toto bol slajd, ktorým sa
rozlúčila aj umelá inteligencia, a, ktorý sa mi veľmi páčil, že už dopredu myslel na túto situáciu. A ja teda aj vám ďakujem, že ste si našli čas na tieto základné informácie o umelej inteligencii pre deti. Inšpirujme spolu ďalšiu generáciu, aby sa nielen zaujímala o technológie, ale aby využívala ich potenciál na to, aby pozitívne ovplyvňovali svet. Čiže opäť ďakujem vám za pozornosť. Moje meno je Martin Kuštek a nižšie budete mať kontakt, keď budete mať nejaké otázky alebo komentáre, veľmi rád si ich vypočujem.